Dobrý deň, milí šiestáci. Ja som Marina Meľchová a dnes sa budeme učiť biológiu. Téma je vznik života na Zemi. Cieľ tejto hodiny je, aby žiaci vedeli vysvetliť pojem biologickej evolúcie, postupne opísať vývoj života na Zemi, znázorniť niektoré z najdôležitejších udalostí v dejinách Zeme na časovej osi, urobiť fosílny otlačok a vyjadriť svoju mienku o pôvode života na Zemi. Názor na vznik života na planéte Zem. Jednou z najčastejších otázok, na ktoré sa dnešná veda pokúša dať presnú odpoveď, je, ako vznikol a vyvíjal sa život na Zemi. V minulosti ľudia si nevedeli vysvetliť mnohé veci a potom pripisovali tomu mystický charakter. Aristoteles, známy grécky mysliteľ, tvrdil, že napríklad hmyz, dažďovky zemné, myši sa môžu spontánne vyvíjať z blata alebo z hnilobného materiálu. Empedokles mal názor, že je živý svet premenlivý. Podľa stredovekých moreplovcov a svetových cestovateľov z ďalekého východu ovce sa vraj rodili zo stromu bavlníka. Pretože sú také meké, tak sa im zapodobali na strom bavlníka. Dnes vznikla evolučná teória, vlastne ona vznikla v 19. a 20. storočí, ktorá má vedecké chápanie o pôvode života. Človek pozoroval, skúmal prírodu, prírodné javy a získal mnohé poznatky, dôkazy a tvrdenia o rôznorodosti živého sveta. Na obrázkoch vidíme nejaké predpoklady, ako to vyzeralo na Zemi, keď vznikala Zem. Vidíme, že tu boli blesky, sopky, meteóry, kométy padali na Zem a celkom sa líšila Zem vtedy a teraz. Evolučná teória vysvetľuje postupný vývoj živého sveta od protobuniek po dnešné najzložitejšie tvary živého sveta. Podmienky sa menili. Zem vznikla pred asi 4,6 miliardy rokov. Vidíme na obrázku, ako Zem vyzerala na začiatku, že to bola jedna rozžeravená guľa, ktorá sa menila a dosiahla dnešný výzor, akú máme teraz. Na začiatku Zem bola rozžiarená guľa, zložená z hornín a minerálov, s výraznou sopečnou činnosťou a stále ju bombardovali meteority a kométy. Tiež vidíme na obrázkoch predpoklady, ako to vtedy vyzeralo. Zloženie atmosféry Zeme voľakedy a dnes. Vzhľadom na to, že boli rozličné podmienky, aj sama atmosféra sa líšila vtedy a aká je dnes. Zloženie atmosféry, ktoré sa prvky nachádzajú v atmosfére, niektoré máme dané v tejto tabuľke. Je to napríklad oxid uhličitý, ktorý v prvotnej atmosfére bol zastúpený 75%, dnes je oxid uhličitého 0,03%. Môžete si vypočítať, koľkokrát viacej bolo oxidu uhličitého v prvotnej atmosfére vzhľadom na to, koľko ho je dnes. Takže podelíte 75 z 0,03. Ďalej dusík, bolo ho menej, okolo 12%, a dnes je dusíku 78%. Vodíku bolo 10%, kým vodík v takomto tvare dnešnej atmosfére nie je to. Kyslíku vtedy nebolo a dnes je zastúpený 20%. Ostatných plynov bolo 3% a dnes je 0,9%. Tiež si môžete všimnúť, že kyslík, ktorý je dôležitý
pre život všetkých živých organizmov, ktoré dnes žijú na planéte, voľakedy nebol, čo je aj predpokladom, že takéto živé bytosti v tom čase nemohli vôbec žiť. Predpokladá sa, že život vznikol vo vode. Prvé živé organizmy boli vo vodnom prostredí. Praoceán bol bohatý na minerálne soli. V ňom sa odohrávali mnohé chemické procesy, ktoré umožnili vznik bielkovín, cukrov, tukov a iných zložitých molekúl, ktoré vytvárajú dnes rastliny a riasy. Zoskupovanie tých zložitých látok je základom predpokladu života na Zemi. Môžeme uzavrieť, že v evolúcii sa odohrávali fyzikálne a chemické zmeny, a to je tzv. Chemická evolúcia, a vývin živého sveta, tzv. Biologická evolúcia. Stopy života na Zemi. Zem vznikla pred asi 4,6 miliardy rokov. Vznik života na Zemi bol pred asi 3,8 miliardy rokov. Čo znamená, že od samotného vzniku Zemi po vznik prvých živých organizmov prešla okolo 1 miliarda rokov. Teplota bola vyššia a teplota vody bola okolo 40 do 50 stupňov. Aby živý svet sa začal vyvíjať, bolo dôležité, aby teplota vody začala klesať. Keď ide o živý svet, ktorý sa zjavoval na Zemi, boli to najprv bunky bez jadra. Ale aj pred tými bunkami, živými bunkami bez jadra, predchádzali niektoré iné tvary. Koacerváty. Predpokladá sa, že sú to, že vznikli z častí z vody. Sú to jedinečné tvary, ktoré predchádzali živým organizmom. To je Oparinová teória. To ešte stále neboli živé bunky a oni vyzerali asi takto. Oparin je vedec, ktorý v svojej laboratórii sa pokúsil aj napodobniť podmienky a vytvoriť takéto koacerváty. Prvé bunky bez jadra ešte stále neboli. Pred nimi sa zjavili tzv. Protobunky. Proto znamená, že niečo bolo, čo predchádzalo niečomu. Protobunky sú prvé primitívne formy života na Zemi. Predchádzali vzniku pravých buniek. Nemali vlastnosti, ktoré majú vlastnosti všetky živé bytosti. Oni sa objavili pred asi 3,9 do 4,4 miliardy rokov. Podobali sa dnešným baktériám, vpíjali výživné látky z okolia a nepoužívali kyslík pre dýchanie. Normálne, ak sa pamätáte z tej tabuľky, že kyslíku vtedy ešte nebolo. Prvé bunky bez jadra vznikli pred asi 3,8 miliardy rokov. Boli to baktérie a archeóny. Sú to jednobunkové organizmy bez jadra, mali bunkovú membránu a vlastnosti živých organizmov. Tie vlastnosti živých organizmov sú, že mohli rásť, rozmnožovať sa a prenášať dedičné vlastnosti. Prvé bunky bez jadra, cianobaktérie alebo sinice, sú prokaryotické organizmy. Ich skamenené stopy boli nájdené na niekoľkých miestach vo vrstvách sedimentárnych, čiže usadených hornín alebo skal. Jednobunkové riasy, jednobunkové baktérie bez jadra, sinice nachádzame aj dnes. Vedci ich zapájali dlho medzi riasy, pretože sú zelené, obsahujú chlorofil ako riasy, ale keďže sú to organizmy, ktoré nemajú jadro, potom ich zaradili medzi baktérie a nazvali cianobaktérie. Vznik buniek s jadrom. Z prokaryotických organizmov, čiže jednobunkových organizmov bez jadra, ako sú archeóny a baktérie, evolúciou vznikli
eukariotické organizmy. Eukariotické organizmy sú tie, ktoré vo svojich bunkách majú jadro. Tie eukariotické organizmy môžu byť jednobunkové a mnohobunkové. Mnohobunkové začínajú od tých mnohobunkových s najjednoduchšou stavbou, ako čo sú napríklad húbky tam nakoniec, a tiež mnohobunkové eukariotické organizmy sú riasy, rastliny, živočíchy a húby. Aký je rozdiel medzi rastlinami, živočíchmi a húbami? Rozdiel je predovšetkým v spôsobe stravovania. Rastliny sú autotrofné, same si vyrábajú potravu. Živočíchy sú heterotrofné, oni si vyhľadávajú potravu. A húby sú tiež heterotrofné, ale dostávajú potravu rozkladaním odumretých rastlín a živočíchov. Neobyčajné partnerstvo. Pred asi 2 miliardy rokov niektoré prokaryotické bunky pri vzájomnom stretnutí splynuli a pokračovali žiť spolu. Ako sme už povedali, medzi prokaryotické organizmy, jednobunkové organizmy bez jadra, patria archeje a baktérie. Pri ich stretnutí oni jedni druhými sa stravovali, ale v jednom momente splynuli, čiže nerozložili jeden druhého, ale zistili, že môžu navzájom žiť a pomáhať si jedni druhým. Tak archea bola bunka hostiteľ, je to táto väčšia bunka, a baktéria bola hosť, ktorú archea akože zjedla, čiže strebávala ju do svojho tela, ale ju nerozložila a zostali ďalej spolu žiť. Čo nám to hovorí? Predpokladá sa, že na ten spôsob vznikli organely, čiže čiastočky, drobné čiastočky, ktoré sa nachádzajú v každej bunke. Mitochondrie vznikli na ten spôsob a druhé organely, ktoré vznikli na ten spôsob, sú chloroplasty. Mitochondrie sú organely, ktoré majú úlohu dýchania. Podobne ako čo my máme pľúca a majú, vykonávajú úlohu dýchania, takto v bunkách a v jednobunkových organizmoch tú úlohu vykonávajú mitochondrie. Znamená, berú kyslík z vonkajšieho prostredia, vylučujú oxid uhličitý a pritom získava sa aj energia. Chloroplasty sú druhé organely, ktoré na ten spôsob vznikli, a ich úloha je vo fotosyntéze. Oni obsahujú zelené farby vo chlorofil, ktoré vpije slnečné svetlo pri fotosyntéze. Na základe čoho môžeme uzavrieť, že práve tieto dve organely vznikli na ten spôsob? Môžeme uzavrieť tým, že každá, aj mitochondrie, aj chloroplasty, majú svoj osobitný obal a majú svoj osobitný dedičný materiál. Tu si krátko zopakujeme ešte raz fotosyntézu, čo je, ktorú ste sa učili skorej. Fotosyntéza je proces vyrábania potravy. Za to potrebuje vodu, oxid uhličitý a slnečné svetlo. Pritom vzniká potrava, kyslík a uvoľňuje sa energia. Čo sa znamená samé slovo fotosyntéza? Foto znamená svetlo, syntéza znamená zlučovanie. Spolu by to znamenalo, že fotosyntéza je zlučovanie týchto látok za prítomnosti svetla. Vznik kyslíka vytvára podmienky pre vývin eukariotických organizmov. Ako šla evolúcia ďalej? Z jednobunkových organizmov sa vytvárali mnohobunkové organizmy. Predpokladá sa, že jednobunkové organizmy žili sa spájali. Napríklad tu máme jednobunkový bičikovec. Spájaním väčšieho počtu týchto jednobunkových bičikovcov dostávame kolóniu. Čo je to kolónia? Kolónia je skupina organizmov, ktoré žijú spolu. Navzájom si pomáhajú,
ljakšije sa branja od neprijateljov, ljakšije si zaopstaravaju potravu, rozmnožuju se, a organizmi zistili, že v takom to tvare im je ljakšije žić, a prežić v danom da prostredji. Njeskošije se predpoklada, že tijeto kolonije si začinali djelić aj pracu. Takže, njektore mame bunki, ktore si zaopstaravaju vjacej potravu, ine bunki začali sa vjacej rozmnožovać, njektore mali ulohu pri odbranje pred neprijateljom. Takže si podijelili ulohu, a predpoklada se, že na ten sposob vznikli mnohobunkove organizmi. Tu dolu mame obrazok znamej koloniji, kolonija ktora se vola valjač, je to guljata kolonija, a každa z tihto, každa tato botka v tejto lopće predstavuje jedan bičikovec, jedan organizmus. Dalej, mnohobunkove organizmi ktore vznikli, boli na začiatku jednoduhe i stavbi. Najjednodušije mnohobunkove organizmi boli hupki. Oni mali dve vrste bunjek, vonkajšija vrstva bunjek, a vnutorna, vizeraju takto. Možeme ih stretnuć, aj dnes na dnje mora žiju. Stavba ćela im je jednoduha, zboku maju takéto otvorčeki, cez ktore schádza voda, a hore je jeden otvor, cez ktorý vychádza. Vonkajšia vrstva bunjek tvori tzv. Pokošku, a vnútorná vrstva buniek sú bunky s bičikom, ktoré zaobstarávajú potravu. Na základe toho, že sú bunky zoskupené spolu a vytvárajú tzv. Pokošku, nám hovorí o tom, že je to mnohobunkový organizmus a nie kolónia. V kolóniách každý organizmus vykonáva všetky životné procesy sami pre seba. Takáto jedna hubka je znázornená aj vo vašom známom kreslenom filme. Prechod na pevninový spôsob života. Keďže život vznikol vo vode, dlhý čas sa odohrával vo vode a neskôršie organizmy začínali vystupovať aj z vodného prostredia. Prvé organizmy, ktoré vystupovali, vychádzali z vody na pevninu, boli rinioriasy pred asi 850 miliónov rokov. Čo vyžadovalo, aby organizmy mohli vystúpiť z vodného prostredia na pevninový spôsob života? Oni sa museli prispôsobiť celkom iným podmienkám. Z hustejšieho prostredia prechádzajú na rečie životné prostredie. Vo vodnom prostredí je voda všade okolo nich. Na pevnine je tá voda iba v podklade, čo si vyžadovalo, aby sa vyvíjala koreňová sústava dolu, ktorou si čerpajú vodu. Ďalej, ako rastú organizmy, musia sa zoprieť sile zemskej príťažlivosti a rast v opačnom smere, takže si to tiež vyžadovalo aj vývin buniek, ktoré im umožnili, aby boli pevnejšie. Ďalej, pre fotosyntézu sa im museli vyvíjať listy a na začiatku to vykonávali tak, že mali hustejšie tieto svoje nadzemné časti. O tom, aký bol život voľakedy, nám svedčia fosílie. Mnohé organizmy sa vo svojom vývoji nemohli prispôsobiť daným podmienkam a vyhynuli. O tom, že oni niekedy žili, nám svedčia fosílie, čiže skamenené pozostatky alebo otlačky. Tu na obrázkach vidíme otlačky takýchto organizmov. Tie organizmy, ktoré nemajú vonkajšiu alebo vnútornú kostru a mali mäkké telo, mohli sme ich nájsť takto zajatých v jantári ako tento hmyz. A tie, čo majú vonkajšiu alebo vnútornú kostru,
tak su pozostatki v podobe kostri alebo otlačkov kamení. Tu sa tiež nachádzajú rôzne druhy otlačkov. A okrem živočíchov, v otlačkoch kamení sa nachádzajú aj stopy rastlín, čo nám svedčí tiež o tom, aké druhy rastlín sa nachádzali, aké žili voľakedy. Cvičenie. Môžete sami doma urobiť fosilné otlačky. Na to budete potrebovať gips. Môžete dodať do toho gipsu lyžičku čiernej kávy, aby bolo tmavšie. Zmiešate s vodou a ten gips vylejete do nejakej nádoby, ktorú predtým môžete natrieť vazelínom alebo vodou, aby sa potom ľahšie odvojila od tej nádoby. Do gipsu môžete vložiť rôzne ulity alebo lastúry, ulitníkov, lastúrnikov, čiže slimákov, ale môžete urobiť aj svoje vlastné takéto otlačky v gipse a to napodobní fosilné otlačky, aké boli voľakedy. Môžete urobiť ešte jedno cvičenie za domácu a to je časová os. Čo je to časová os? Je to jedna čiara, môže byť čiara alebo páska, na ktorej znázorníte život, ako sa vyvíjal od samého začiatku do dnes. A uviesť, kedy sa ktoré organizmy zjavovali. Na to vám môže poslúžiť internet a nájdete si tam rôzne údaje o tom, kedy aké organizmy žili. Dolu máme jeden taký satiristický obrázok, ktorý nám tiež znázorňuje evolúciu, ako šiel vývin organizmov od najjednoduchších vodných organizmov, ako oni vystupovali na pevninu, človek ako najdokonalejšia bytosť, ktorá žije dnes, ale človek svojim správaním môže všetko to, čo sa vyvíjalo, aj zničiť. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na nasledovnej hodine.